Bude to... Môžem? Áno, áno, tento. Cukina. Geniálna cukina. Čo budeme zapekať, mixovať? Obíjať ju o hlavy. Ja som myslela, že ju roztrhnem za to, že tam tú cukinu dala, lebo to neznášam. Ďalší recept, ktorý nemá rada. Ona ho nemá rada, ten recept? No ako každý druhý. Ja ju milujem, to no. Je môj recept. A cukinu? Tak si a čo keby spraviť. Sme to urobili tak, že sa vymeníme, že Kiara ma bude buzerovať tu a ja pôjdem variť? A ja čím ťa mám buzerovať? Áno, však ona... Však ja ti budem hovoriť, čo mi máš hovoriť. No, to si môžem sadnúť. Momentálny nápad, o ktorom som ja už uvažovala 2 dní predtým, ale som si povedala, že to aj tak mi nedovolia, takže to bude zbytočné. Nech sa páči. Poďte, robte to. Môžeme sa vymeniť? No jasné. Počkať, čo? Oni sa vážne vymenia? Ja som neverila, že vlastne budeme môcť sa takto vymeniť. No, tak toto je. Čo? To môžu? V zúfalstve som sa rozhodla toto urobiť. Lebo tie dve prehry za sebou to... A uvidím, či nám to vyjde, či nám to nevyjde.